Mestské zastupiteľstvo na svojom poslednom zasadnutí prerokovávalo hneď niekoľko dôležitých bodov, ktoré vyvolali burlivú diskusiu. Keďže mesto Žilina je v pomerne dobrej finančnej kondícii, jedným z návrhov bola aj bezplatná mestská hromadná doprava pre obyvateľov nášho mesta. Mestské zastupiteľstvo dnes schválilo bezplatnú dopravu pre kategórie žiakov, to znamená kategórie do 14 rokov a všetkých študentov, ktorí majú štatút študenta do 26 rokov s riadnym denným štúdiom. Ak by sme to chceli finančne vyjadriť, tak kategória žiakov je to do 200 000 eur ročne a kategória študentov je to 430 000 eur za okrúhlenie každoročne. Tieto čísla samozrejme budeme upravovať podľa skutočného zapojenia týchto kategórií žiakov alebo študentov do bezplatnej dopravy. To znamená, každoročne pri vyúčtovaní budeme aktualizovať tieto čísla, ale toto sú také maximalistické sumy a predpokladáme, že ak sa nezapoja všetci študenti, tak to bude menej. Počet žiakov, ktorí takto získajú možnosť cestovať mestskou hromadnou dopravou zdarma, je približne 7 000 a študentov viac ako 11 000. Búrlivá diskusia medzi poslancami však nastala v otázke zavedenia bezplatnej dopravy pre zvyšných obyvateľov mesta a nie všetci boli za toto riešenie. To by znamenalo navýšenie približne o 1,7 milióna eur. V prvom rade musíme prostriedky tých 1,7 milióna investovať pár rokov do tej základnej infraštruktúry. To sú predovšetkým chodníky, pešie ťahy, pešie zóny, to sú cyklotrasy, ako aj skvalitňovanie MHD ako takej. Aby naše autobusy boli bezpečné, jazdili v pravidelnom takte, aby sme sa v nich dobre cítili. A potom, až následným krokom, môže byť bezplatná MHD pre všetkých Žilinčanov dnes, ale iba pre tých, ktorí to potrebujú, a to sú žilinskí seniori, žilinskí žiaci a žilinskí študenti. I napriek schváleniu bezplatnej dopravy pre žiakov, študentov a seniorov, je teda otázka takejto prepravy pre obyvateľov s trvalým pobytom v našom meste otázna. Jeden z návrhov dokonca počítal s referendom, ktorom by svoj súhlas či nesúhlas mali vyjadriť samotní občania. Sú otázky alebo je diskusia o tom, či občania chcú alebo nechcú MHD zdarma. Tu sa nedá odpovedať na túto otázku nejako inak ako referendum alebo nejakým inštitútom, ktorý by relevantne vyhodnotil názory občanov, pretože každý z poslancov má iné počty, každý poslanec má možno iný názor na to, že či ľudia chcú alebo nechcú. Preto som to aj spomenul na zastupiteľstve, že stále to je ako jedna z možností, ktorá sa dá zorganizovať a usporiadať. A keďže sa takáto bezplatná hromadná doprava týka väčšiny obyvateľov tohto mesta, myslím si, že aj inštitút referenda by mohol byť na mieste. Mestské zastupiteľstvo v tejto otázke bude i naďalej rokovať v niektorom z nasledujúcich zasadnutí.